Vitajte na kanáli Long Range Red Fox. V spolupráci so Slovakia Arm Shop SRO vám ponúkame vo videu testovanú na Slovensku vyrobenú pušku s priamošťažným záverom AE Precision, konkrétny model HSS v kalibri 308 Winchester. Je to prvá guľovnica s priamoťažným záverom typu Stride and Pull. AE Precision SRO bola založená v auguste roku 2019 na Slovensku v Bratislave ako spoločnosť špecializujúca sa na výrobu kovových dielcov s vysokou presnosťou vyrobených na CNC strojoch. Neskôr po získaní príslušnej licencie sa pôsobnosť firmy zúžila na výrobu dielcov pre ručné a civilné zbrane. V druhej polovici roku 2021 spoločnosť získala licenciu na výrobu zbraní podľa výkresov Steel Action z Kolína nad Rýnom a začala vyrábať vlastný sortiment zbraní Steel Action Stride and Pull v kalibri 308. Veľmi dobrá, mohutná drevená pažba s veľmi dobrým nagripovaným uchopom, nastaviteľná spúšť, hrubá ťažká terčová hlaveň s možnosťou korunky na ústi, masívny kanelovaný záver, systém Stride and Pull. Na puške je použitá testovacia optika staršej výroby od Meopta s fixným zväčšením 7x50, ale aj takto sa nám podarilo nastrieľať nejakých 17 mm sústrel troch rán s použitým fabrickým strelivom Hollow Point Dual Tile v kalibri 308. Precízne opracovaná hlaveň ponúka pre poľovníka extrémne vysokú presnosť. Geniálne poriešená záverová časť systému, vymeniteľná hlava záveru. Veľká priorita je tá jemná nastaviteľná bodová spúšť, kompaktnosť pušky, variabilita kalibrov, ktoré ponúkajú do výroby, je rôznorodá. Ten druhý model HMS je v kalibri 30-06 Springfield 857 a majú tam aj iné silnejšie kalibre. Samotná váha pušky eliminuje spätný raz zbrane, preto pri streľbe sa puška veľmi v tejto kombinácii aj tej ľahšej optiky správa veľmi pri tej streľbe jemne. Malý spätný raz, dobre lomená pažba, pohodlná gumená pätka, vyváženosť zbrane, celovková kombinácia prebíjania rýchlosti streľby. Aj pri tomto kalibri pre poľovnícke použitie je veľmi dobrá. Toľko od AE Precision. Samotná streľba bude na videu. S presnosťou streľby sme veľmi spokojní. Na to, že to bolo tovarenské strelivo, nie loveckého typu, tá presnosť je veľmi dobrá. Čiže prvé testovacie rany boli veľmi úspešné alebo presné na tom terči. Nejaké zásahy boli aj na gongu.
Môžeme. Už len v krátkosti technické údaje. Model HSS. Puška s priamoťažným záverom, uzemnikací mechanizmus otočná hlava záveru v kalibri 308 Winchester. Spúšť je to jednostupňovka bodovka nastaviteľná. Uchytenie na závere, ako som hovoril, integrovaná pikantína lišta, na to stanak, dĺžka hlavne 510 mm, hrubá terčová hlaveň, závid na ústi M15x1, hmotnosť zbrane samotnej, tak ako ju vidíte, 3300 gramov, kapacita zásobníka 5 nábojov. Toľko v krátkosti technické údaje od modelu HSS AE Precision, slovenský výrobca, priamoťažný záver.